Kedysi dávno sme s bratom našli mŕtvého klauna. Dosť sme sa divili, pretože v meste nebol žiaden cirkus. Vzali sme dve pingpongové loptičky a urobili sme na nich bodky čiernou fixou. Položili sme ich klaunovi na tvár a potom sme sa tak dlho smiali, že sme sa až za brucho chytali. Asi týždeň potom, čo sme našli toho mŕtvého klauna, sme sa neskoro v noci pozerali, či ešte vysiela televízia. Našli sme iba jeden kanál. Prekvapilo nás, že na ňom bol ten klaun. Kričal divné veci a mával pištolou okolo figurky strička sama. Bola to nuda, ale pozerali sme sa, až kým neprišiel tato a neposlal nás spať. Nasledujúce ráno sme šli na miesto, kde sme mali toho mŕtvého klauna. A niekoľko hodín sme do neho strieľali z praku. Raz v zime sme našli klauna. Bol už taký zvraštený, že sme ho nemohli spoznať. Potom som si spomenul, že ten klaun z leta mal na hlavom ramene vytetovanú ružu. Ale keď som sa chcel na tú ruku pozrieť, ulomila sa. Tak sme mu ulomili aj tú druhú ruku a obe nohy. A na krk sme mu dali kus lepenky s nápisom: Zastavte si vlastného klauna. Vo výpredaji sme kúpili dámskú parochňu a nastriekali sme ju na červeno. Nasadili sme ju klaunovi a potom sme ho odniesli do McDonaldu. Takú srandu sme v živote nezažili.